Tento ročník DOD priviedol na našu školu množstvo účastníkov. Záujemcovia o štúdium si mohli prezrieť budovu školy a jej vybavenie, ako aj priebeh vyučovania. Okrem rodičov a žiakov nás navštívilo aj predstavenstvo firmy AT&T a taktiež zastupkynia dvoch vysokých škôl na Slovensku. Prečo ste sa dnes rozhodli navštíviť našu školu? Tak pri príležitosti Dňa otvorených dverí, ktorú pravidelne organizuje práve vaša škola, sa AT&T už stala takým dôveryhodným partnerom a radi takéto akcie podporíme hlavne vďaka tomu, že jeden z princípov filantropie, ktorú naša spoločnosť aj na globálnej úrovni zabezpečuje a poskytuje, je pomoc pri rozvoji mladých talentov. A ako vidíte aj tu nie len spôsobom a formou poskytovania rôznych odborných pomôcok, vďaka ktorým vaša odborná výučba môže ďalej napredovať, ale predovšetkým aj podporou pri propagovaní práve myšlienky IT a štúdia tohto odboru, nakoľko týmto spôsobom sa aj táto oblasť stáva udržateľnou aj pre nás. Takže my si vážime vaše pozvanie, radi ho pravidelne prijímame a veríme, že aj takýmto spôsobom vieme prispieť k rozvoju IT na Slovensku a na východnom Slovensku zvlášť. Aký máte názor na takéto podujatie? Dni otvorených dverí dávajú príležitosť spoločnostiam, ako sme my, prezentovať jednak produkty a jednak prezentovať spoluprácu so akademickým svetom. Je dneska dôležité rodičom detí základných škôl vysvetliť, informačné technológie majú budúcnosť a prečo sa oplatí študovať informačné technológie. Takže my radi vítame takúto príležitosť odprezentovať uplatniteľnosť IT odborov na Slovensku, potom po úspešnom vyštudovaní strednej alebo vysokej školy. Ja sa volám Katarína Cimermanová a pôsobím na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela, konkrétne na Inštitúte manažerských systémov so sídlom v Poprade, ktorý je organizačnou zložkou Ekonomickej fakulty a ponúka v podstate pokračovanie štúdiu na vysokej škole pre absolventov stredných škôl s ekonomickým zameraním a vlastne prišli sme porozprávať o výhodách a možnostiach, ktoré naše pracovisko a naša fakulta ponúka. Moje meno je Žulová Jana. Som z Právnickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika a momentálne tam pôsobím na pozícii odbornej asistentky na katedre pracovného práva a práva sociálneho zabezpečenia. Som na našej škole vlastne prvýkrát a som veľmi rada, že som prišla, že som vlastne dostala pozvanie a neodmietla som, pretože a vaša škola ma veľmi zaujala, tie možnosti štúdia sú úplne moderné, skvelé a študenti by ich mali využiť. A zároveň tá možnosť pokračovať v štúdiu na právnickej fakulte, ktorú tu vlastne prezentujem, je ďalšou možnosťou, o ktorej sa môžu rodičia a ich deti oboznámiť, takže vítam to a hodnotím veľmi pozitívne. Starší žiaci si pripravili aj praktické ukážky, ako napríklad strihanie videí a upravovanie fotiek. Súčasťou bola aj výstava Lego robotov a ich samotné zostrojovanie. Ako tento ročník hodnotí pani riaditeľka? Tak ešte sa celý neskončil, takže ja si myslím a verím, že teda bude úspešný tento ročník Dňa otvorených dverí. Myslím si, že dali sme si tú námahu a naozaj sme pripravili všetko, čo sa na našej škole robí. A máme tu úžasných študentov, ktorí sprevádzajú všetkých návštevníkov. Máme tu štáb školskej televízie, ktorý je vynovený a je veľmi pekný a musím povedať, že keď som si to tak celé prešla a keď som videla našich študentov a učiteľov v akcii, tak je to úžasné a som veľmi rada, že som na tejto škole. Ak by ste mali porovnať tento ročník DLD a minulé roky, myslíte si, že prišlo tento rok viac študentov alebo približne rovnako ako po minulé roky? Tak ja si myslím, že je to tak na tej rovnakej úrovni. Určite budeme atakovať 500 účastníkov Dňa otvorených dverí. Drží sa ten stav už, myslím si, asi 3 školské roky. Iné na tomto Dni otvorených dverí je to, že máme za sebou veľmi, veľmi úspešný školský rok 2015-16. Máme také úspechy, na ktoré sme možno niekedy ani nesnívali, že sa nám to takto zadarí. Úspechy na maturitných skúškach, úspechy na súťažiach, podarilo sa nám zase vylepšiť materiálno-technické zabezpečenie a vybavenie školy, takže máme čo ukázať a máme byť na čo hrdí, tak to je také pozitívne, že môžeme sa pochváliť a môžeme sami seba pochváliť a ukázať, že áno, sme dobrí. Na názor sme sa opýtali aj pána zriaďovateľa Tatranskej akadémie.
Každý rok organizujeme Deň otvorených dverí a je to pre nás taká príležitosť odprezentovať vlastne naše výstupy, možnosti štúdia u nás na škole. Každý rok myslím si, že sa snažíme niečo pridať, v niečom sa zlepšiť, takže je to taká prezentácia školy na verejnosti a sme radi, že prišla široká verejnosť aj tento rok sa pozrieť na to, aké máme podmienky a možnosti štúdia u nás na škole. Ako sa vám páčilo na DOD na našej škole? Veľmi sa nám páčilo. Veľmi sa nám páčilo naozaj. Bolo to super. Čo sa vám najviac páči na našej škole? Asi tá renovácia školy a učitelia. Všetko, ten prístup učiteľov a... Tak napríklad, no to, jak je škola renovovaná, alebo že napríklad žiaci sa nemusia zdržiavať v triedách počas prestávok a celkovo aj učitelia, prístup učiteľov k žiakom. Chceli by ste ísť skôr na informačné a digitálne technológie alebo na právo a podnikanie? Právo a podnikanie. Právo a podnikanie. Právo. Čo ťa zaujalo? Tak mňa celkovo zaujala na tej škole hlavne prvá prezentácia. Tuším, to bol zástupca, nám to v našej škole odprezentoval a vlastne rozhodli sme sa, že tu prídeme vďaka kvôli tomu, že ja mám veľmi rada také informačné technológie a podobne. Rada striham videa, upravujem fotky, venujem sa proste takýmto veciam, ktoré súvisia s počítačmi. A najviac nás asi zaujal tak, že vaša škola má vlastne operačný systém iOS, teda pracuje s Macmi a to nás tak najviac všetkých by som povedala, naštartovala, že ideme na túto školu sa pozrieť a vidím, že tu máte veľmi, veľmi kvalitnú tú techniku aj veľmi milých ľudí, takže určite ju budem odporúčať ďalej. Takže máš v pláne aj ty prísť na túto školu? No, v pláne by som to mala, dúfam, že sa mi to podarí a ak nie, tak aj tak budem túto školu nejako vyzdvihovať, pretože vidím, že má naozaj snú úroveň táto škola. Veľmi sa mi to páči. Pre Sosta TV Jan Závacký A Ivka Orolinová.